Ale ak budete chcieť, nevzdáte to a budete veriť, dotiahnete to ďaleko. Ďakujem. Teraz pre začiatok by som veľmi rád spoznal svojich študentov a aby ste spoznali aj vy mňa. A navyše sa zblížili v rámci skupiny. Do čerta si ma fakt porazí. Výborne, seňorita. Zdá sa, že sa chcete predstaviť ako prvá. Poviete nám vaše meno? Som Maričuj, tak ma všetci volajú. Totiž volám sa Maria de Jesus Velardeová, ale aj tak ma všetci volajú Maričuj. A prepáčte mi za muchot pred chvíľou. Som ešte veľmi nešikovná a spadla mi palička. Hľadala som ju, potom som netrafila a spadla som, ako ste si všetci všimli však. Som rád, že ste ma prijali. Neodmietam pomoc. Prosím, sadnite si, doktor. Ďakujem. Volám sa Juan Miguel San Román a práve som sa vrátil zo Spojených štátov. Študoval som tam očnú chirurgiu. Isté, že vás poznám. Všetci, čo máme dočinenia s problémami nevidiacich, sme o vás veľa počuli. O vašej práci, o vašich úspechoch v oftalmológii. Okrem toho som čítala o novej technike liečby, ktorú ste použili v konkrétnych prípadoch, zdanlivo nevyliečiteľných. Dobre, to, čo hovoríte, je niečo celkom nové. V podstate implantáciou umelej sietnice môžeme liečiť aj osoby, ktoré sa s týmto problémom narodili. Na druhej strane ma teší, že o mojej práci toho toľko viete. Určite to uľahčí našu spoluprácu. Veľmi radi príjmeme všetky pozitívne impulzy na ceste k prinavráteniu zdravia členom nášho centra. Ale čo máte na mysli pod spoluprácu? Chcem vám ponúknuť svoje služby, seňora Riquelmeová. Ach, Bože, to by bolo úžasné, doktor San Román, až na to, že nemáme finančné možnosti. Iste chápete, že fungujeme výlučne na báze pomoci od dobrovoľných darcov. Nie, od vás nevezmem jediné centavo, seňora Riquelmeová. Túto prácu chcem robiť bez akejkoľvek finančnej odmeny. No, teraz som naozaj šťastná ako blcha v kožuchu, vieš, Rafa? Konečne sa splní môj sen, budem veľkou fyzioterapeutkou, uvidíš. Mimochodom, ten profesor je úžasný, je veľmi sympatický. Uvedomuješ si to, Maričuj? Konečne vieš, čo všetko dosiahneš vnútornou silou, vierou v samú seba a v krásu svojej duše. Ozaj, a kde to sme, Rafa? Mali by sme byť pri kancelárii riaditeľky. Prečo? Čo sa deje? Ale nič, mala som takú predtuchu. Je veľmi zlostná? Nie, kdeže? Práve naopak. Seňora Riquelmeová je, nuž, ako hovoríš o svojom učiteľovi, úžasná. Vary sa nepamätáš? Aká bola včera k tebe veľmi milá? Neviem, ako by som tu pri srdci cítila niečo zlé, ani neviem, čo to je, neviem. Je to niečo čudné, nerozumiem tomu. To bude Belo. Určite je hladný. Zožerie ťa. Rafa, prestaň. Nič ma viac neuspokojí, ako sa pridať k vám a nezištne pomáhať nevidiacim. Ale doktor San Román, keby ste vedeli, ako hlboko sme vám vďační. Nie, vďačný budem ja, ak mi dáte príležitosť pomôcť vám. Som si istý, že vám pomôžem, že urobím niečo pre všetkých ťažko skúšaných, čo prišli o zrak. Skutočne ma veľmi poteší, ak vám môžem pomôcť. Pekne vám ďakujem, doktor. Ďakujem vám v mene všetkých členov Národnej asociácie nevidiacich. V tejto chvíli ste sa nepochybne stali symbolom nádeje pre všetkých, čo potrebujú pozornosť a úprimnú pomoc. To by mi spravilo veľkú radosť. O vašej ponuke sa čím skôr pozhováram s členmi predstavenstva. Som si istá, že budú nadšení vašou ponukou. Budú sa chcieť s vami čo najskôr spojiť a konkrétne sa porozprávať. Iste prídem, len čo bude treba. Ale teraz by som vás chcel požiadať o láskavosť. Rád by som si pozrel centrum, keby to bolo možné. S takou inštitúciou nemám žiadne skúsenosti. Samozrejme. Dokonca mám pocit, že by tu ešte mali byť študenti. Poďme, poponáhľajme sa. Ukážem vám budovu a uvidíte, že sa vám tu bude páčiť. Profesor nám dal strašne veľa úloh však, ale dobre, nevadí. Vieš čo, Rafa, poďme do útoku, nevadí mi to. Poprosím Čio, nech mi pomôže, áno?
Ale prečo? Ja ti pomôžem. Viem, o tom nepochybujem, Rafa. Ale je to vlastne len výhovorka. Chcem jej totiž povedať, aby k nám na chvíľu prišla. Aha. Dávno sme neboli spolu a tak sa aspoň Vážne? stretneme a trochu sa porozprávame. Veď vieš o tom, ako chodím do školy. Čo povieš? Dobre, tak ťa aspoň môžem pozvať na kávu. Áno, poďme. Je pred tebou, Maričovi. Ďakujem. Ozaj, pred chvíľou ťa vonku pred kanceláriou niečo zabolalo. Je to už lepšie? Pravdu povediac, neviem. Dobre, ak chceš, môžeme ísť k lekárovi, vyšetriať sa Ale a nie, potom... nie je to vážne. Len som sa trochu vyľakala. Človeka občas zaskočí, ak zrazu zistí, že dokáže vnímať dušou. Nie, myslím to celkom vážne. Verím Zrazu ti. sa mi zdalo, že cítim, že sa stane niečo zlé, ako keby sa malo stať niečo zvláštne. Neviem, ako keby sa mi malo niečo stať. Nie, to nehovor ani zo žartu. Boh na svoje dobré deti nezošle zlé veci. Nie, ale keby sa ti malo niečo stať, prisahám, že to neprežijem. Keby jedno z tých dievčat bola Maričovi. Mohol by som sa s ňou stretnúť, pomôcť jej. Mohol by som ju presvedčiť, nech sa nechá operovať. Vlastne, na čo si robím nádeje, taký zázrak sa nestane. Čo ti je? Čo sa deje? Čo ti je? Ešte stále tie zle? Nie, len trošičku. Odvediem ťa radšej domov. Nie, aby sa ti stalo niečo zlé, dobre? Nie, aj... Tá vôňa je tu zas. Aká vôňa? O čom to hovoríš? Pamätáš? Učil si ma žiť so svojimi 4 zmyslami. Áno. Jasne si spomínam, že raz som sa v kostole otca Anselma s niekým dotkla svetenej vody. Toto je rovnaká vôňa. Ozaj, nejdeme do záhrady? Tam nájdeme pokoj a čerstvý vzduch ti trochu pomôže. Uvidíš, že sa budeš cítiť oveľa lepšie. Dobre, poďme čím skôr. Rafa, poďme, Áno, poď. poďme. Tadiaľ nie. Tadiaľ to. Tak poď. Zbožňujem, keď mi slnko svieti do tváre. Rafael, poď sem na chvíľu. Hneď sa vrátim, Maričuj. Nie, že mi odídeš. Zistím, čo chce môj kamoš. To je v poriadku. Poď, Rafael. Už idem. Slniečko moje.
Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobilo štúdio Artefakt.